Jožku! Jožku, nazdar, nazdar, Ďodík. Nazdar. Ty volám, nie? Jak to? No však Miki. Miki, hej! Tvoj najlepší, perfektný, originál kamarát. Nešťastný. Nešťastný kamarát, bratu. Hej, hej, nešťastný. Znáš to, bratu, nezvládam to. Nezvládam to totálne. Tu sebe všetké myslia, že ja neznášam Vianoce. Ale však ty, Jožku, znáš sám dobre, jak ja milujem Vianoce. Ja milujem Vianoce zo všetkého najväcej. Ja len som nenormálne strašne smutný, že moje deti od svojho otecka tého roku nedostanú ani... Už po piatý raz za sebu nedostanú darčeky. Znáš, aký mám pocit vnútorný. Jožku, tak som chcel, že či by ty si mi nemohol dajaké požičať za bratu, no. Co? Ty si na mňa vysereš, hej? A znáš, čo si ty spôsobil? Ty si spôsobil, že Miki, tvoj kamarát, nemá na Vianoce kde ísť. A tu bude v tej riňavej policajnej stanici celkom sám zúfali. Na čo ísť do Ríci, Jožku? Už ty nie si môj kamarát. Už sebe od tebe nikda nepožičím. Nikda.